Pre mňa bolo kľúčové zistiť, dobre, boli tieto peniaze minuté spôsobom, ktorý proste niečo vytvoril, niečo zanechal, alebo z týchto dotácií títo údajní aktivisti si platili svoj život. No a len za tento jeden rok, v tomto jednom konkrétnom projekte Fórum, sme zistili, že z tých 130 000, ktoré zozbierali cez 3 totožné dotácie, kde klamali... 87 išlo na honoráre viac menej ako keby. Išlo na honoráre dvoch predstaviteľiek tohto projektu Fórum a to už je pre mňa akože zásadne cez čaru, pretože nech pre mňa za mňa dostane aktivista aj 2 milióny, ak proste tie 2 milióny spôsobia, že v prírode máme vybudované ja neviem čo a on si z toho nechal 500 eur, aby sa mohol najesť a napiť. Lenže tu sa bavíme o tom, že za dva večere 40 000 vo vrecku. Vyfakturované absolútne podlým spôsobom. Či už je to teda ten preklad do angličtiny pani Šimečkovej, kde podľa mňa to nesplňa, je nelegálne podnikanie, pretože na to nemá živnosť, alebo je tam ten úplne dokonalý nový redesign webovej stránky, ktorý podľa mňa uvidíme, že bol fakturovaný pravidelne každý rok. A keby si niekto teraz z divákov otvoril ten web, aj aktuálne po tých každoročných redizajnoch za 10 a viac tisíc by zistil, že ten web vyzerá absolútne totožne a nič sa na ňom neurobilo. A to už je za mňa ako vážny problém. Lebo to vyzerá presne ako čo sa týka honorárov, čo sa týka toho účtovníctva, čo sa týka refakturácie, čo sa týka redizajnu, čo sa týka prekladov, že vlastne tam ako keby na každej položke nájdeš niečo.